Výborná práca Slavkovského, Slavkovský, gól! Jurajov gól na olympijský hráč číslo 8. To bol na strelenie, gól! Gól! Davy Podmorský! Perfektne zapracoval Nemec, Slavkovský! Gól! Wow! Ani Tatar ho nedal, ani Ružička, Ružičkou gól! Slavkovský to rozohráva, Hudáčková. Gól! Využitá presilovka. Liška zrýchli, Liška zaradený do štvrtej formácie. Sukel, gól! Matúš Sukel zvyšuje na 2-0. Gernát Ružičkovi, Ružička môže strieľať, ešte tu šanca na dorážku. Spätná Bekendová pri gól! Adam Ružička. Už je to asi po presilovke, ale je to jedno. Vyhrávame 3-1. Obrovský nápor. Gernát, Nemec, Slavkovský. 1-1. Vo veľmi dobrej práci. V tejto chvíli Nylander naskakuje na ľad. Odrazený puk Gernát. Gól! 2-2. Čerešňákovi, Slavkovského strela. Gól! Presilovka!